Čaute, v dnešnom dieli motora detských typov si povieme niečo o zahmlievaní plexi v prilbe a ako s tým bojovať. Ako viete, každá prilba má nejakú tú antifog úpravu z výroby. Je to nejaká chemická vrstva, ktorá je na plexi nanesená z vnútornej strany. Ono to funguje pomerne dobre, ale časom to stráca svoje vlastnosti. Hlavne keď to plexi čistíte, tak každý výrobca má napísané, že žiadnymi chemickými čistiacimi prostriedkami to čistiť netreba, práve aj kvôli tejto antifog vrstve. Ona, videl som na starších plexi, že sa vedela aj zlúpať tá vrstva napríklad, práve možno kvôli použiteniu nejakej chemie. Čiže jedine teplá voda, mydlová a to plexi očistiť. Je ale aj ďalšie riešenie tohto problému a to sa volá pinlock. Mnohí výrobcovia dnes dodávajú prilby s prípravou na pinlock alebo dokonca pinlock aj pri baliach baleniu, čo bol tento prípad. Pinlock alebo plexi, ktoré má prípravu na pinlock, spoznáte ľahko podľa toho, že tam má takéto piny po bokoch, dva, ktoré slúžia práve na umiestnenie tejto fólie. Tá princíp fungovania je klasická fyzika. Poznáme to tak, ako máme dvojskla na bytoch a domoch, tak vlastne toto vytvára dvojité sklo z vášho plexi. Medzi tými dvomi sklami je vzduchová medzera. Tá vzduchová medzera funguje ako izolant a tým pádom sa nezrážajú, sa vyrovnáva ten rozdiel tých teplot. Plexi spredu a v prípade dažďa alebo mrázu chladného počasia je proste ofukované a je chladné. No a z vnútornej strany ten jazdec na ňoho dýchá teplý vzduch. V tom vzduchu samozrejme je vlhkosť a tá vlhkosť sa kondenzuje, to je vlastne zahmlievanie. Pinlock je jeden z dobrých spôsobov, ako tomu zabrániť. Ten princíp fungovania je teda taký, že to teda vytvára to dvojsklo. Pinlock je takáto pomerne meká fólia. Z jednej strany má nanesené takéto silikonové tesnenie, ktoré zároveň vytvára tú chrúbku a vďaka čomu tam vznikne tá vzduchová medzera. Z druhej strany je číre biele. Je na ňom nanesená takáto fólia, ktorú som si na oboch koncoch už trochu odkryl. Pretože keď potom ho nainštalujem, tak tú fóliu stiahnem. To plexi je čisto biele v tomto prípade, ale robia sa aj nejaké zatmavené. Podstata je podľa možnosti nechytať to plexi, ale držať ho vždy takto bokom. No a teraz si môžeme ukázať, ako pinlock namontovať, takže snažím sa ho nedržať za túto stranu. Samozrejme tým silikonovým tesnením to ide smerom plexi, nastavím si ho tak, ako treba. Začnem tým, že si jednu stranu zasuniem za ten pin. To plexi si tam vložím. Teraz je dobre si to dať takto pod pazuchu, aby som mohol vlastne toto plexi narovnať. Využijem vlastne tú pružnosť. Pinlock takto prepružím. Plexi trošku vyrovnám. Zasuniem druhú stranu. A môžem to pustiť. Podstata je týmto vyrovnaním, tak zabezpečím, aby to plexi úplne sadlo. Podstata, keď už ho tam máme, je skontrolovať, či to silikonové tesnenie všade úplne dolieha a či vytvorí vzduchotesné spojenie. To, čo veľa ľudí nevie, je to, že tieto piny sú vlastne excentre. Z vonkajšej strany, buď križovým šrubovákom, alebo niektoré pinlocky mali normálne zárez na plochý šrubovák, sa dajú otáčať. A tým pádom vlastne oddialujete alebo približujete tie piny k sebe. Ak to plexi napríklad nedolieha takým spôsobom, že sa vám tu na zvlní, tak to znamená, že piny sú blízko pri sebe. Ak by malo mať nejakú vôľu, tak sú piny ďaleko od seba. A viete to týmto vždy po otočením o polotáčky. Dôležité je, že ten pinlock treba vybrať, piny pootočiť a skúsiť to znovu. Čiže niekedy to môže byť blblačka. Ak to ale nespravíte a nebudete to mať správne nastavené, tak sa stane presne to, čo som sa stretol s tým, že ľudia na pinlock nadávali, mali to zle nainštalované a netesnilo im to a stávali sa také veci, ktoré sú fakt nepríjemné. Buď za to zatiekla voda, neviete to utrieť, alebo to v medzi skle, alebo sa to zarosuje, alebo sa to dokonca zarosí medzi tými dvomi sklami a to je úplne tá najhoršia situácia. Potom ľudia úplne nasratí, nevedia to utrieť, prídu niekde na pumpu, vytrhnú pinlock, hodia ho do koša. Takže v kľude a v dome si to treba dobre nainštalovať a potom je to overené a veľmi funkčné riešenie. Pinlock máme teda namontovaný. To, že dobre funguje, si vieme uveriť aj takým spôsobom,
Ak nám to tesnenie všade dolieha, máme to správne, nevlní sa to, tak takým spôsobom, že dýchneme na tento okraj, tam, kde vlastne pinlok není, sa to zahmlí a tam, kde pinlok je, by sa to nemalo zahmlievať. Takže asi tak toto vyzerá. Takto si to viete potom overiť po celom obvode a viete takto aj odhaliť to miesto, kde to netesní. Takto namontovaný pinlock je overený, vyskúšaný, parádny spôsob na to, ako sa zbaviť zahmlievaniu plexi. Toľko teda od nás do tohto dielu motorradeckých tipov na túto sobotu. Sledujte nás naďalej na webe, na našom YouTube kanále a pokiaľ máte nejaké nápady o tom, o čom by sme mohli točiť videa, tak nám o nich dajte vedieť. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia. Čauko.